A idę mi zvuk. Co? Halo? No. Aj. Mal som zlú sluchadla. O? To je tvoj firecracker tady? Áno, ber ho. Mám flashbang v ruke. Tomuto sa nebudem vyjadrovať. To je ona. Odpadol som. Odpadol som. Ale killer ide. Informácia 2021. Kde ste? Tu vzadu. Tu vzadu, sem vzadu, sem dozadu, však kurva. Toto je pod molom. To si robíte zem na piče, že toto je pod molom. Tak vy ste... Tak on začal bežať niekam úplne do... No. Dobre, choď po majka. To mne jebne normálne. Musíš si nájsť nejaké vyššie položené miesto. Stačí aj zos. Pardon, som mal lazanie. Poď sem ninja. Ni, no, poď za mnou, poď. Poď, poď, poď. Aj, ty si taký... Tata. Ja nemôžem z toho. To hlavne ja pizdy aj s tebou. Ale počúvaj ma se. Ja ti tak... Helikopter. Čo za zbírku pôjdeš? Presne toto som chcel. No sem keď došiel nový divák. Keď to neposeriem, tak savenem aj Debagandor, aj Lubo bude savenutý. No ninja, ty si zo mňa robíš srandu. Nikdy bola. Á, dokázal som to, yes. Však mu dá mori. Ideme sa fotiť, Majko. Poď sa na fotku, kuci. Fotíme. Musíš mi výsledče. To sa mi líbí. Kam ideš, ty potkan? Poď sem. Zhodím killera dole. Co tam? Nemám skrenčňa. Poď killera dole. On nevie, čo ho čaká. No, čo? Kočina. Lubo, pozor. Dobre! Tam máš. Takže... Ja nemám ani slova. No niekde bol korč. Som hovoril utekať. On sa smeje. Čo? Lubo, toto si nevidel. To ja som proste dal left right. Len right a ona swingla ten dajkla. Pomilo. Tinker, má, nemá? Asi áno, neviem. Iba mi grák už mi to Czech Music. Cipni! Jej! Som ho dole, bacha. Proste raz očakávam, že ten killer sa pôjde pozrieť k tej patele. Palete, patele, už mier. Ale ja si pozriem na PayPal. Nie porn, a PayPal som chcel tak. Už to péčko, keď tam napíšeš. Tak tam veľa vecí vyhodí, áno. No. Motá sa hlavne. Aha, on mňa hľadá. Koľko máš rokov? 173. Včera ma exhumovali. Ja som bol Tutanchamon z rodu Argalášiovcov druhý. Bol som hneď na špice, tam jak je tá pyramída, tak úplne pod strechu. Tam boli pavúky, pavúčiny a tam som vysel ja. Ide po mne.
Je na zářka. Bolela pazurka. Števo 0093, to viem presne. Cosplay na 0093, počkaj. Tak to? Že Števo. A piči vole! A kurva! Report. Cheater. Nepomňa. Tam nejsem. Ty špinavý pes! Skoro som sa dostal. Čo? To je jaký jump, ne? Idem ako krv, nie som tu. Je to ninja. Stoj idem tu. Idem pre pivo. Okay. A ja idem sa pozerať na to, jak to vykapeme teraz všetci na to stera. Á, na maj veru. Dobre, pustí ho, ono. Tak a teď ťa blokne killer, tak ti čo neblbej. Ej, ono, rozjebol. Dobre. Volám sa Lubo, sem tam keď zoskočím zo stoličky, tak jebnem na chrbet. Mám. Nice. A tu máš double. No, tu máš triple. Tu máš quadro. Tu máš ešte jeden. Skytlska. Áno. Tu máš ešte jeden. Poď sem. Main hore. Ty utekáš predo mňa. Díky, tu máš paletu. Nerob. Pozor, to je 3. Neviem, čo to bolo, ale keď úplne... To bolo agro. Možno má Bumble the Fire a pak je ten... Aha, je! Je to cheater. No, ty stany. Áno. A kde je self-care? Presne tak. Takže to prase tam je bolo veľké. Ale to si robíš... Yeah. Oh, majko. No, nevidel. Nie. Chod k tej skrini. Kaj? Ok, spustiť. Tak som zjavej, stále volkuj a Majko, ty skoč a utekaj k šeku. Skoč a utekaj k šeku. Á, tak nie, ešte. No poď. Čau. Čau. Ideš malo vás. Fú, takže dajte ma niekto dole. Bacha. Sa dvihnem. Ja mám 50, rekale. Počkaj. 60. No. Skoro. Aha! No jasné, už je tu, ale. Kill me. Ježiš, prečo mám asi softcare problém? Nemám. Jak to? Však není pencil, však to mám Iron Wheel, Borov, DHC, Bond. Ja nemám, ja to perik. A co Bond, tak dobré softcare? Však lebo som noob. Chceš? Však vravím, že som. Chceš? Však vravím, celý hex, ničím. Inak má Undying, takže toto je asi Undying, či ničím. Ne. Čupo. Undying. Jaj, dobre, tak kľúči. Jo, pekne. On je v troške so satanom, áno? Ja. Dobre. On čo robí? Tu veľkú penálty. Ej, máš to bravo. Áno, áno, za zabitie. Ja mám na trojku. Aha, idem ja sem. On bude dlho stalkovať teraz.
To si nevyriešil. Jakou? To byla teprve druhá? Tretia. A tady pod to, pod kopcem. Si robíš... Jej! Si byl? Neviděla. Já vím. Tady. Tam ano, tam to si robíš... Jej! Kde hlavní musí být. Nahoře si byl? Radši. Já tam. Fake. Na. Oh, nice. Killer Vine. To je ten flash. To je ten flash. Pozera sa na teba. Počkaj, ja musím si Dead Hard dobiť. Jo? Utekaj. Počkaj ešte, nech si skúsim unhook. No, to no. Vyžiaľ. Ale on hukol? Idem po tebe. Jakože... Čo vám povím, no? Čo je nerač sa rýchlo? Nejde po mne. Monty, díky. Aha, ak už je to tak, je to jasné. Nový follow od Montyru. Majko, ty si nám nebliknul? Čo? Ne, ja sa chcel na gen kliknúť. Čo? No, tak udrieš na háku. On normálne si... dobre. Nič. Ja som celý modrý. Šmoula. No. Odblokuj sa oknom, please. Okno. Aha, to sem nevyjebal teraz. Tinkerer mám možno. Ale asi nie, to by to by si povedal. Už mám aj zombíka, to není dobre. Kde sme mali pri kocke? Zo Sotonom. Nestoj pri tom okne, zombíkci, normálni. Hej, tam, dobre. Za tým kopcom. Tebe ešte som aj Dixper dostal. Tady je satán, Michael. Aha. Nevadí. Díky za boost. A to... To si ho celý čišil za tebou ostal v kocke celú dobu? Áno, celú dobu sa čišil v kocke. Po satánovi. Lebo ako to prešla dlhá doba. Áno, však ja som dobrý chaser. Padnem. Nepadnem. Dobre, poď. A zmáčka sa špatný bočný tlačítko, prepačuj to. Kde vypiev niečo z Vesperku? Idem do šeku naspäť. Dúfam, že už ten zombík tam není, lebo ma jebne snel. Ale ty si nejaký nabladlastovaný chalan. Ja som ho blindol blízko. Ja by ste mohli to dorobiť ten gen. Ojebal som ho. Stál si v kocke? Áno. Tak ja mám baterku. Idem tam. Môžeš to aj zobrať hit. Pohode, pohode.
bacha, je to zombie. Ale shit. Chcel som si dať insta heal počas toho, ale nedalo sa. Pekne, Chase. Ďakujem. Ďakujem. Mal gen na 9-9. To som dal 5 gen, Chase? Dobre. Tak ho dal, ne? Odpal to. Tak. Nech sa cítim dobre. Tady jen vidíte, aké sú powerful perky v tejto hore. Ja aj bez perkov, no? No, bez perkov. Bez zhodenia... Jednu paletu som zhodil, no. OK. No, way up.